Pokračujeme ďalej v našom rokovaní, bod číslo 4. Vezedem z prítomných. Prítomných, takže bolo schválené. Nech sa páči, vyrokujeme bodom číslo 4. Bode číslo 4. Predkladám mestskému zastupiteľstvu na schválenie všeobecne záväzné nariadenie, prevádzkový poriadok pre pohrebiska v osobnosti mesta Vranov nad Topľou. Tento materiál bol už predkladaný na minulom zasadaní zastupiteľstva. Tu sem len upresniť, že prevádzkovateľom pohrebiska na území mesta je firma REMA, takže tento prevádzkový poriadok bol spracovaný ním a je predkladaný takto, ako je predložený. Takisto bola komisia k tomu, k tomuto všeobecnému záväznému nariadeniu. Súčasťou tohto pôvodného prevádzkového poriadku je aj ceník. Tento ceník, hovorím, minule boli polemiky alebo trošku okolo toho ceníka, je predložený tak, ako je pôvodný v nezmenenom stave. Nie, to som... Komisia, na komisii to bolo len oznámené, že ide po pôvodnom znení. Majetková komisia. Majetkový. Na kamietkovej bolo prezentované, že ide po pôvodnom znení. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Mudrák. Nech sa páči. Vážený pán primátor, vážený kolegovia, Marian. Sme hovorili o tom, že cintorín Čemernom má meno. Volá sa Haj a nestarý. Takže prosím ťa, oprav to vo VZD-nku. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Topľanský. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. V podstate na minulom zastupiteľstve sme sa bavili aj o tom, že na cintoríne v Čemernom, na tom, ktorý teraz Michal pomenoval, vlastne není voda. A zase robíme to, čo sme minule kritizovali, že v tej cene za hrobové miesto je tam nájom 33,19, odpad 8,29 a voda 6,63. Ako opakujem, že zase není možné účtovať tú vodu na cintoríne, kde ani není prípojka, kde ľudia tú vodu musia nosiť, respektíve berú si tam od susedov, púšťajú vodu a tak ďalej. Takže v minulom ceníku, takže není to až tak celkom pravda, že v tom istom znení, v minulom ceníku tá položka voda bola tak osobitne. Takže si mám za to, a je to, bude to jeden z mojich pozmeňujúcich návrhov, pokiaľ toto nestiahneme, aby sme tam tú vodu, položku 663, dali osobiť v tomto ceníku. Všimol som si, že minulé mestské zastupiteľstvo nám dávala svoj ceník aj tá firma REMA. Momentálne tu žiaden ich ceník není, tak teraz neviem, aká je vlastne situácia. Počul som, že vraj dali výpoveď z nájmu, alebo ako... Pán vedúci, je tam výpoveď z toho nájmu, alebo ako je tam situácia ohľadne toho? Áno, môžem potvrdiť, že tá firma REMA dala výpoveď, keď môžem upresniť, výpovedná lehota alebo končí k 1. októbru. A ďalšia moja odpoveď, ešte čo bolo povedať? Nie, len to som sa pýtal, že či v podstate, no ten ceník tam potom oni dávali, lebo je tu ešte aj, tam bol ceník. Ten pôvodný ceník akože. Ten nejaký druhý ceník. Nie, ten ceník, čo predtým bol, ten nepodlieha schváleniu mestského zastupiteľstva. Ten ceník bol len doložený preto, lebo ma zaviazala mestská rada, aby som ten ceník tam priložil. Ale za ním neboli žiadne podpisy primátora, ani takže tam, ten tam nemal vtedy čo robiť. Aha, takže nemal čo robiť a tým pádom oni si tie ceny teda do toho obdobia budú robiť ako
ako oni uznajú za vhodné, hej? To je vlastne tá chyba, čo sme urobili pri tom prvom konaní, že sme nedali tam možno aj tie ceny a že oni tam tie ceny potom navýšili. Ďalšiu vec, čo som si všimol, že minule tu vystupoval pán Krajník ako ohľadne tohto a v predkladanom materiále je to spoločnosť REMA, v zastúpení pán Martin Revák. Takže neviem, či ten pán Krajník je len zamestnanie z tej spoločnosti, alebo čo, lebo tým pádom trošku, neviem. Nie, toto bolo vysvetlené, sa mi zdá, že aj od právničky, ale je tam to v poriadku. On zastupuje tú firmu REMA, tak ako má, je. No a na minulom zastupiteľstve tiež sme hovorili, že tam je odovzdanie toho, napríklad tu na je článok 5, bod 2, a písmeno A, je, že to je prezatie tých ľudských pozostatkov, sme kritizovali, že je to do tých 3 hodín. Ja si osobne myslím, že naozaj by to malo byť do 1 hodiny a v podstate aj počet pohrebov v starom VZN-ku boli 3 pohreby o 10.30, 12.30 a 14.30. Teraz tento čas jeden vypadol a stalo sa už teraz v Čemernom, keď bol pohreb, nemohli urobiť pohreb v tomto čase, lebo v podstate sú to len 3 pohreby, či 2 pohreby denne, takže sú len 2, hej, tak určite by trebalo rozšíriť aj o ten pôvodný čas. Čo? Domov smutku sa pravidla článok 6, usporiadovanie pohrebov. Domov smutku sa pravidla usporiadajú tieto druhy pohrebných obradov, občianske a cirkevné hodiny obradov 10.30 o 14.30. V pôvodnom tam bolo. Tak, keď je to v poriadku, tak potom OK, akože. Ale však sme tu na to, aby sme diskutovali, tak ako, no. Z pravidla sú to 2 naraz. Aj prvý, aj posledný pre toho občana. No. Ak sa takomu nestane, že je dvakrát pochovaný. Takže tam dávam návrh do hodiny a ešte v článku 19, že kedy sú cintoríny otvorené, tak nie do 18 zime, ale do 20.00. S faktickou, pán poslanec Tkáč. Chcem, Števo, technicky to nie je možné. Do hodiny, v prípade, že o 11.00 takto nahlási umrtie a 11.15 začína obrat, do hodiny tam v podstate pre toho neboštíka nikto nedôjde. Jak ho odoberia? Technicky to nie je možné. Zatvorím, že tá hodina je málo. Do hodiny ti nedôjde ani lekár skonštatovať smrť. Takto, keď môžem k tomu, ako zákon neumožňuje alebo neupresňuje, že či do hodiny, tam je po dohode, alebo prevádzkovateľ si to určí. A keď môžem, sami viete, na území mesta sú 2 prevádzkovatelia a vlastne vznikli tie problémy, nechcem hovoriť konkrétne mená, vlastne na tom sa naťahovali, presne pán Tkač pomenoval ten problém, bol pohreb a vtedy otravovali s tým neboštíkom, že ho chcú odovzdať. Lenže každý prevádzkovateľ, keď je na území mesta pán Pavko, on takisto musí mať svoj prevádzkový poriadok, musí mať takisto svoje chladiace zariadenie, takže on ho môže aj podržať. A je tam po dohode s tým prevádzkovateľom, takže ja si myslím tam okliešťovať, že do hodiny, do 45 minút. Na tom vznikli problémy a my sme potom mesto riešili same sťažnosti. Prednosta mi potvrdí. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Lukič, nech sa páči. Mňa zaujíma jedna vec, jak si povedal pán predkladateľ, že ten cenník by mal byť v súlade alebo taký ako starý. Že si použil slovo mal by byť, tak je alebo nie? Je. Je tak ako je. A potom, keď pozerám do tohto cenníka, tak vidím, ako tie príplatky vo výške 50% za úkony poskytované mimo pracovnej doby a v dňoch pracovného pokoja, ale keď si pozriem, že úkony sú vlastne všetky položky v tých 3 bodoch a v jednotlivých písmenách, čiže mám to tak chápať, že keď cez víkend alebo mimo pracovnej doby si takto urobiť nájom hrobového miesta, ešte si priplatí 50%? Ja môžem len povedať toľko, že toto isté je zopakované alebo opísané z predchádzajúceho cenníka. Na schvál nechceli sme niečo upresňovať, aby nevznikol z toho nejaký problém. Tak to bolo, neviem, kto prevádzkoval vtedy, alebo pán Tkáč, keď môže potvrdiť.
Je, alebo tak to bolo aj vtedy v tom ceníku? No, pripadá mi to také kúštik nezmyselné, aby keď stane sa takéto dačo cez víkend, aby si za nájom hrobového miesta o 50% vyšší príplatok, ako priplatil, takže... Lebo všetko, keď pozriem, sú to druhý úkonov a je tam všetky tie položky. Čiže keď si prečítam aj ten dovetok o tom zvýšení, tak aj preto by to platilo. Ja si myslím, že úkon není nájom, ale úkon je niečo iné. No ale keď si prečítaš to znenie toho, máš tam druhý úkonov a pod tým je všetko vymenované. Čiže sú tam aj tie nájmy. Pravdepodobne len v bode 2 by sa to malo vzťahovať. Aj, ale treba to upresniť, lebo potom je to nepresné, nejasné. Aj keď nepredpokladám, že by takto prišiel v nedeľu alebo na 1. mája napríklad si dohodovať nájom, ale teoreticky je to tak, že môžu mu vyúčtovať vyšší, hej. Čiže tu by sme mali možno, jasne povedať, že... Možno dajte bodov 2, 3. Uvedené bodov 2, 3. Čiže potom by som poprosil tam upresniť toto, aby tam boli tie body 2, 3, pokiaľ sa to nemá na všetko stiahovať. Dobre, môžeme to upresniť, ale keď som prezeral tie poplatky, tak nikto nemal, žiadnych 50% nebolo, ako tu bolo spomenuté za nájom. Ale tu takú možnosť dávame jednoducho. Takýmto možno znamená. By to tam trebalo doplniť príplatky za úkony, uvedené bodov 2 a 3, poskytované mimo... Tak. To by bolo logickejšie podľa mňa. A takisto potom, keď pozerám na tie poplatky v bode 2, kde je poplatok za vstup za účelom kamenosochárskych prác, neviem, či je šťastné vyberať poplatok za vstup na cintorín. O tomto nie som presvedčený, že takáto položka by tam mala byť. Áno. Ale tak toto by si mal ako riešiť potom ako ten prevádzkovateľ tým, že ten, kto tam príde robiť tie práce, je povinný aj za sebou urobiť ten poriadok, aj, že by ten odpad ako vyniesol takisto. Alebo brať takýto poplatok, neviem, bude to brať aj sám od seba, ten poplatok? Pochybujem. Čiže teraz to nechá tam a si to spráta správca za tých 8,29? No len toto je dosť taká nejasná položka. A teraz sa pýtam takto. Cez deň je cintorín otvorený alebo niekedy musí otvoriť a uzavrieť? Je otvorená, ale nie brána. No, táto položka je potom úplne ako nejasná. Čiže je to jednorazová, či za každý deň? Keď... Je to jednorazová a takisto, ako bolo spomenuté pán Budrák, je to tá činnosť, vlastne, ja neviem, keď sa niekto ísť robiť kamenosochárske pláce, ja neviem, na Lomnici, ten prevádzkovateľ je vo Vranove, na Mlynskej, potrebuje tam ísť, vycestovať, skontrolovať, či tam dal to všetko do pôvodného stavu, tam je, myslím, aj to sú minimálne čiastky, by som povedal. A takto, ten cenník je z roku 2006, ako nechcem zavádzať nejak, že je to na nízkej úrovni, ale je v pôvodnom stave, tak ako bol vtedy schválený. Čiže tam doplníme do toho dovedku o tých príplatkoch body 2 a 3? Ja som za. Tých 50%. Ak je to možné, ja som za, aby to bolo upresnené tak, ako si povedal, aby to bolo jasné. S faktickou pán poslanec Mudrák. Chcem ťa poprosiť, netrvajme na blbostiach. Však keď mi povieš, že za nájom zaplatím o 50%, tak poviem mu, že prídem pondelok, nie? Však nikto nepôjde nedeľu platiť za rob. Ani toho, ktorý vyberá nájom, nenapadne mu 50% viac účtovať. Čo sme takí, jak toto? Do rozpravy sa prihlásila pani poslankyňa Lenková, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja len takú otázočku mám. Na mestskom cintoríne, na tomto, na ulici Mlynskej hore, nad cintorínom sú záhradky. Som návštevničkou teraz, dennodenne chodím na cintorín a keď teraz bolo to obdobie sucha, ja sa pýtam,
tí majitelia tých záhradiek môžu brať vodu z mestského cintorína? Tak asi by nemali. Tak, ja ich tam vidím s bandaskami, normálne to vidím. Teraz nie, lebo prší sa, hej, ale videla som, v období sucha, keď je sucho, prídu s bandaskami, naberú a idú hore, smerom hore, asi na svoje záhradky. Či oni platia za tú vodu? Ja si myslím, že by nemali brať tú vodu, jednoznačne mali by brať a neviem, kto má odvahu, akože tú vodu znehodnotenú, znečistenú a ide z ňou polievať nejakú listovú zeleninu, tak to mi je divné ako. Asi keď hnojí. Možno, že by tomu predišlo, keby sme dali na vodu no. Na tú... Možno, že by sme predišli tomu, že by trebalo... Poprosím naozaj, pozor na nejakú znehodnotená voda, alebo znečistená, alebo nie je vhodná na neviem čo, ako... Je... Dobre. Vážení pani poslanci, poprosím naozaj o pozornosť. S faktickou, pán poslanec Topľanský, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja len to, že keď sme sa tu bavili o tom vstupe na cintorín, tak aj v prestávke mi tu človek z Čemerného, ktorý je tu na v sále, tak povedal, že tiež jeho mama musela platiť za vstup na cintorín 20 eur, teda keď prišli opravovať alebo dať nový pomník. Takže není to tak, že nie sú ako, keď chce, ľudia nech vystúpi a vyberajú sa tieto poplatky. Takže treba zvážiť, či je tam potrebný taký poplatok alebo nie. Nech sa páči. Pán poslanec Barna, nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážení poslanci, vás poprosím trošku, keď budete môcť počúvať. Poprosím o pozornosť. Počuli sme tu, pán Štefanko, počuli sme tu, že firma končí. Čo bude ďalej? Chcem poprosiť pána primátora, aby dal pokyn pánu prednostovi, aby sme sa s tým zaoberali, lebo doraz tu bude mesiac október. Čo s tým ďalej? Ja mám osobný názor taký, že nemáme ešte vytvorené podmienky preto, aby sme mohli prenajímať tak majetok, ako máme a prenajímaný. Ako prenajímame teda. Vzhľadom na to, že napríklad vo Vranove nemáme bránu na cintoríne. V Čemernom je, v Lunalovnici je, len Vranov nemá. Preto máme bránu do kolodomu smutku, dovnútra. Čo hovoríš? Si rejiteľ bol, pre Boha. No. Ale... Neskačte do reči, lebo skutočne mi unikne myšlienka. Ide tu totiž o to, vážený, že keď chceme prenajmať majetok, vždycky tá firma, ktorá ho prenajme, nájde si skulinku, ako obísť tie naše pokyny, ktoré chceme, aby dodržiavala. Ďalšia vec je, že odporúčam teda sa zamyslieť nad tým, či by fakt nemalo mesto prenajmať služby takýmto firmám, ako je REMA. To znamená, že mesto bude sa starať o všetky cintoriny, tak ako sa staralo, a ono bude prejímať službe REMI, pozri, tam zabezpečíš toto, tak ako teraz, ale nebudeš mať tam ubikácie, nebudeš tam mať nič, budeš robiť služby pre mesto. Tak som to myslel, lebo mesto na to nemá peniaze, akože by prevádzkovalo tak služby, ak sme prevádzkovali pred tým mestským bytovým podnikom. Ale jednoducho, firma, ja som rozprával s tým riaditeľom REMI, či ak sa volá, on môže, že tak možno, že by som to prijal, hej? Že by som nestratil ten post. Ale za takých podmienok, ako je, nemám chuť podnikať. Nikto sa nad tým nezamýšľal, prečo nemá chuť podnikať vo Vranove. Vieme, prečo nemá chuť. Lebo nemá vytvorené podmienky na to, aby mohol byť kontrolovaný a aby mohol robiť na 100% svoju prácu. Treba sa nad tým zamyslieť. Poprosím tam vzadu vážených zamestnancov mesta. Nech sa každý nad tým zamyslí, ako vlastne podnikať s majetkom. Keď podniká podnikateľ, všetky podmienky sú mu jasné. I hneď zarobia aj na tom, aj na tom, aj na tom. Ale mestu to nevadí. Hej. Chcem upozorniť ešte raz, nemáme uzatvorený dom smutku. Chodí kto cez dom smutku na cintorín. Chodí kto, keď nie sú uzatvorené zámky na dverách horných. Berú na vodu, jak ste počuli. Jednoducho nemáme možnosť sa tak starať, ako by sa staral podnikateľ. Ale verím tomu, že nájdete nejakú možnosť a do októbra to vyriešime. Čo keď príde, kedy všetky svätých je? No, a čo potom? Čo potom? Buďem rád, pokiaľ sa môžete tým zaoberať. A porozmýšľajte, či by nebolo vhodné fakt tam urobiť nejakú bránu takú, aby ten podnikateľ, ktorý tam je, zodpovedný prenajímateľ, že by vedel, že príde, odomkne, zamkne. Teraz sme rozprávali o tomto probléme.
hej, že pôjde do Čemerného, ten, čo tu má kanceláriu, hej, zrejme pôjde a otvorí bránu. A prečo by Čemerného nemohol chodiť do Vranova domykať? Príklad poviem, ale do Vranova, vo Vranove si chodí hoci kto, hoci ako. A viete, koľko tam je kamenia? Tých kamen, balvanov a tak ďalej okolo. To treba všetko prátať. Kto tam nebol, nevie. Ale zajdite si tak dookola, popri múroch, popri plotoch. Koľko tam toho, nechcem povedať, svinstva tam je. Naši ľudia sú takí a neumožníme im to ďalej takto robiť. Nechcem polemizovať o tom, či tak, ale skúste sa nad tým zamyslieť. Áno. Viaceré podnetné návrhy tu boli od pána poslanca Barnu. Určite budeme rokovať s touto spoločnosťou, že či ten termín 1. októbra bude aktuálny alebo nie, alebo či teda bude ďalej pokračovať. A následne sa rozhodneme, či budeme prevádzkovať cintoriny vo vlastnej režii, či už priamo mesto alebo mestská spoločnosť, alebo či predložíme návrh na schválenie novej súťaže a budeme opätovne súťažiť prevádzkovateľa. Určite to bude predmetom rokovania v najbližšom období. Takže končím rozpravu k tomuto bodu a poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje všeobecné záväzné nariadenie prevádzkový poriadok pre pohrebiska v pôsobnosti mesta Vranov nad Topľou. Ďakujem. Nech sa páči, kto je za toto uznesenie. Za 16, proti nikto, zdržali sa 5. Toto uznesenie bolo schválené.